Čaute chalani, vítajte v nové video. Dneska sme tu s ďalším špeciálnym videom, kde divák, jeden z vás, bude spendovať môj balans. Ak ste by aj vy v ďalšom videu, čo nie je Discord GG Otocky, vyberám vždycky jedného. Takže poďme na to, robíme to každý týždeň, uvidíme čo dneska z toho padne. Dobre, kam ideme ako prvé teda? Čo je ten code? Daj, Speedrush Bonanza. Túto, hej. Hej. OK. 400 eurových, klasický. OK. Máme 4,5 krát na kredite, tým pádom znamená, že proste... Koľko musíme spraviť? Koľko je ten goal proste, dneska? 10k. 10k? No to je taký double upík. To je slušné. To je možné. Dobre, zatiaľ despiny. Ale tak jeden sa proste podľa mňa rozbehne, bude to fajn no. Modré? Jedna off. Hrozno, banány, oranžové? Hrozno vyššie, banány, oranžové, fialové. Banány idú. Dobrý hit, banánov, jablka fialové? Jablka sú, škoda, jeden naviac zabol by. Fialové sú, bang, okej, 400 ečok, modré, červené? Červené sú, modré, oranžové môžu ísť, hop. Ani jedno, a toto bol dobrý spin, hop, za 500 eur, 515. A máme aj board teraz, hrozno, treba to trafiť iba. Kam ešte máme ten board, tak mi to traf. Jablka sú, banány by mali ísť tiež, nie? Jasné, že idú. Banány idú. Červené, modré. Hop, jedna v modrých. Ale dobre, 700 ečok, not bad. Skoro double up. Tak čo, kam ideme? Dobre. Teraz by som dal takto za 500 superač. OK. Zaujímavé. Hrozno. Ale tak zasa Olitex je jeden dobrý spin, no. Ako tam predtým. No, červené banány, jablka, všetko tu môže ísť. Červené sú dobrý klač, jablko jedno alebo dve teda. Dve dobré, banány by mali ísť, potom aj modré môžu. Modré sú, nie? Modré idú. Čo by to chcel? Hrozno, jablka, fialové? Hop. Jaj, škoda. No poďme, 2 spiny left, 32 všade, hrozno je. Ja mám oranžové, banány, červené. 20. Banány sú? Nie. Nevadí. No dobré. Dobre, ešte jeden taký istý. Máš slinu, hej, tak poďme. Tak poďme, lock-in. Treba tomu veriť, no, keď tomu proste veríš, tak to vie padať. Retrig bol strašne dobrý. Hrozno, modré, červené. Ja som v živote nevidel retrig. Ja som videl asi dvakrát, no ale... Srdiečka hrozno. Superače sú mŕtve. Nedáva to nič, no. Jablčka. Nedáva to absolútne, že nič. Banány dobrý tam bol, akože na build, ale na vinné extrémne nie. Hrozno ide, červené by mohli tiež. Červené, jablka. Červené asi, nie? Radšej. 124. Málo. Hrozno, fialové je. Hrozno, jablka, bank. Hrozno, dobrý. Jablka, modré, dačo. Jablka. Srdiečka boli veľmi ťažké, tam sme potrebovali 4, no. Nič. Kurva. Ideme preč, alebo čo? Poďme preč a poďme Fista. Takto 10 eurovú stávku a daj, že bonus buy, vlastne tieto spiny. Tieto? A hej, a daj 25 otočov turbo. Alebo super turbo. Super turbo? No tak to je veľmi rýchlo. No dobre, tak ako povieš. Rýchly bonus. To keď by. Takže to by bolo skvelé, no ale... Bonus alebo taký dobrý hit base. No to je málo. Bonus. Hop. Musí prepnúť. Mate. Dobre, nedalo to 600 euráč. 600 euráč, klasicky. Takto. No poďme. Tak hádam to, čo pejny už. Prosím. Double modrý, rýchlo. Jo! To je v piči. Veríš tomu? Tak ja verím tebe, no verím akože... Back to back. Za 600? Za 600. Tak poď. No.
No nič, poďme na to, kurva chlapi, daj mi dačo dobré. Nič, hej. Friendly Fire vyjebaný. Nič zas. No, nice, to je dobrý hit. Dobre, dobre. All the way, skoro. Keď je to all the way, tak je to celkom fajn. Hit, hit, teraz! Modrý. No je tam, je tam, je Je. tam. Teraz 5 dole, 5 dole. 4 alebo 5 dole, no. 4, 5 dole. 4, 5 dole. 5! Ale kokot, dobre multis. Aj, To nie je zle, to dobre, nie je zle, to nie je dobre, zle. to je- To je dobré, kokot. Bang! Nice! 8k. Ty blázon. Ty kokot, ako 15 ich to celkom tam saveol, no a ten veľa hore aj dole. Nice, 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 OK. 10k Máme čo 2. sme chceli. Keď to dalo, to už nedá, to už treba ísť preč. A ja strašne verím. Sweet Bonanza 1000. Dal by som tak zaokrúhľovačku 800. 800 € klasický. 800 € klasicky? Jasné. Toto je dobrý skript. Banány. Ťažko, ťažko. No, teraz multi, hop! 1000x. 1000. Čo ti jebe? Banány modré? Škoda. Kámo, to je smola strašná. No, dyne zelené môžu ísť. 1000. Multi, multi, multi! 6x, hej. Málo. Strašne málo. Retrig aj všetko tam blokuje. Ja nemám rád strašne tie scattery, ak mi to tam blokujú, tie pičoviny, vieš. Tak buď mi daj retrig, alebo mi to nedávaj vôbec, alebo mi to daj ako vault. Aj, half money back, no. Money back. Čo teraz? Dobre. Dal by som superač, 1000x sa padne, superači. Dáme 1000, alebo to je veľa. Dáme. Musíme veriť. Keď je tá karta, tak ide tá karta, tak pomáha to, kurva. Tak. Čo sa tu budeme proste to rozkárčiť, chlapi, to piče. Toto sú chlapské videá, chápeš? Keď to chcete, proste, a veľmi si to nevedomie, kámo, koľko ja na to spendujem celé. Dajte chlapi tam ten like a odber, to je proste jediné, čo vám dokáže reálne podporiť a je to úplne zadarmo, chlapi. Úplne zadarmo. Koľko to je? 200, 300? 300. Áno. Zvoríme 1000, fakt, preto sme senka prišli. Modré, banány 1000, hop. Banány. Banány, hrozno jablka, aha. Jablka idú? Tu. Jablčka. Banány, Retrig. no, ty pičo, multi! Ty Retrig, debil, multi. počkaj, multi! Kámo, to čo je za tumble, srdečkaj, to čo je za tumble, to pičo, to vidíš? To čo je za tumble, ešte multi! 1000x. Srdečka jednou, srdečka jednou, srdečka jednou. Málo. Tebe jebe, toto čo bol za tumble, to bol maximum tumble. To bol maximum tumble. Prisahám. Piče chlapi, to čo sa stalo? Nevadí. Aj tak dobre. Ale dobre. Dobre, poďme preč, poďme ďalej. Poďme, dneska Tak, vyberačka. 20. Dneska vyberačka proste, vieš, jak je to, vyberačka proste za celý týždeň. No dobre, kam ideme? Freud Party, Maxto Party. Oči. 2600x tam je, či 2600% tam je. Fakt? Nejo. Aha. A čo? Za koľko? Ja by som dal za 1000, dneska som to hral, moc to nedávalo, Vlado to vybral za mňa. No to je najhoršie, keď ty tam necháš, ako dáky to vyberá za teba, no. To je strašne málo. Škoda týchto pomarančov, že sa nejako takto, no. No. 173 naspäť, 4 spiny. Retrig bol fajn, no. Retrig je ťažký na tomto získal, tak... Je toho fajn vidieť. Dneska mi dalo retrig a nedalo to ani money back. Pomaranča je, alebo Audi? Half money back zatiaľ, tam poslednú. No. Half money back. Dobre, není to ono. Nie preč? Treba ísť, poďme preč. Tuto je treba dať 900 dolárový či eurový superač. Tak. OK. Potrebujeme to nejaké tie splity akože zároveň a aby to je bolo. Toto treba, aby tráfalo hneď. No poďme. Prosím. Ten tam ešte jeden. To si nedalo nič, či? Ale to môže byť dobré. Sice to není to najlepšie, ale môže to byť dobré. Počkaj. To není asi nič.
Daj túto super, turbo spiny. OK. O! Pozor! Asi, No počkaj, áno, dom premiovky. no, Za ale 300. Škoda, no čo potrebujeme teda? toto treba nejaké hen také tie wildy cez celý ten reel, no, takéto wildy najlepšie. Teraz to je hen tam z násoby, ale tam sú iba non-premiovky na kokot. A najlepšie nech to dá. Škoda, že to hen tam sa neposkladali tie pucle. Bolo namiesto týchto Jasné, namiesto týchto jasné. symbolov by boli wildy. Hej no. Ja, poď, to je fajn. Nič, hej. Máme zatiaľ cez halbody back. Počkaj, Valdy takto? No. A to sú len desiny jak 5. No. Ale dosť, Ale 600 dobre. pade. No dobre. No shit. To už asi nič. Nevadí. Tam je fajn celkom. Profit je profit. Profit je profit. No dobre, ideme preč, či čo? Poďme preč, lebo toto je strašne zdlhavé. 2K superáč. Superáč? Wow. Ja to by som nečakal, že by niekto hral superáče, no. Spomínam na tie superskatere, akože, ja neviem, ty kokos, na čo sú tieto. No, ešte. Silné? Ako vyzerá to silno, nech tá 100x, že akože po piči, ale kokotina, no zase 100x. A ďalšia. A 2 100x, ale nič to. A ďalšie 2 100x, a nič to. Škoda, Dobre, no. tak 2K Dyne klasický, 2K klasický. Fú, a to trošku, no. Ako to moje pejnu, ja tomu verím, len to už si trošku hajrolujeme. Tak poď. Tak poď. Teraz. Hrozno dyne to mohlo krásne tumblovať, no poďme. Modré, hrozno všetko musí. Hrozno banány, hlavne multi. Multi prosím ťa, aj plums fialové? Čo tebe, ešte 3 eury tumble bez multi. Aj. Retricking, dead spiny. Dyne musia, potom mám ešte niečo. To je zlé. Retrick prosím ťa. Rim by mohlo, ne? Úprimne. Retrick scatter, poď, je tam. Je tam. Fuj. Zelené sú, potrebujeme nejaké dobré oné multi. Fialové by mohli banány, alebo dyne. Fialové dyne, poď, hrozno. No, ty kokot, fialové to je huge. To je dobré. Tak je to profit, no, to je 3K. Bank, okej. Mám ešte dosť toho trošku. Škoda tých fialových, tie by boli fakt... toto mohol byť dobrý tumble, pekný. Ešte hit. To čo je za tumble? No, Poďme. multi. Zelené sú, hrozno jablka, ideme, hop. A multi tam je, to nie je zlé. Zase nie je zlé, koľko to je? 1,5? 1K, 1,5, no. 1,5. 5 doma. Ešte jeden last spin hit. Hrozno, plums. Plums multi. Aj dyne, ale nevadí. Krásne. Ale dobre. Dobre. 15K. Toto dlžia, či to nie je klasická dlží. Dáme za 2. Všetci gatesovia dlžia. Za 2 chceš? Neviem, ako chceš. Tak alebo... Ale to pejne teraz, max win. Max win za 2K. To je koľko? To je 300K či 3 milióny? 300K, no. 3 milióny by bolo až príliš. Dobre, tak to daj za 2. No ukáž mi to sem. Ak to fakt mi peniam, ak ten ma odpáli. Poď. To by akože... mal dostal. Fialové červené zep? Fialové prstene zep? Prstene sú. Zep ešte... To nie je zlé. Zep je dobrý, no, lebo to je... to veľký tumble. Nice. 480. Máme taký build up, také multi. Crowdy! Jedna off. Zelené, modré prstene. Hop. Na piču. 108. Nie, 108. Hit. Čaše. Čaše sú. Zlaté, červené zep. Zlaté, červené zep hlavne. Červené, zlaté zepuj.
Prosím, hej. Zlaté, červené, hop. Zlaté. To je na piču. Červené, dačo. To je málo. 400. Hravaný back, potrebujem taký premium hit. No, zelené zep. Iba to zepni. Aspoň zep, však to je aspoň také peniaze na back. Zlaté, fialové. Modré, fialové zep hlavne. Nič, proste nič. Píče. 14, no. Za mňa fajn, či... Za mňa fajn tiež. Chceli sme 10. Dobre. Môže byť. Aspoň dáčo, kámo, lebo som v strašnom mínuse, strašnom. Vidíme sa teda v ďalšom videu, dajte odber a like, prosím vás. Vidíme sa hlavne na Discorde, Žiotocký, najväčšia chlapská komunita, takže joinite to tam. A môžete byť aj vy v ďalšom videu a vidíme sa na streame. Každý deň, držte sa, čaute.